Stretne sa urológ aj so zaujímavým, dokonca až vtipným príbehom. No tak takých je veľa, len problém je nájsť ten reprodukovateľný. A nájdime jeden reprodukovateľný. Jeden. Stretne sa urológ, pilot a krajčír. Ešte v takých dávnych časoch, pred mojou atestáciou, keď som vyzeral trošku mladšie, ale už tie šediny boli, a mal som vtedy 29 rokov a je ako známe v našej branži, keď idete atestovať, musíte splniť isté podmienky. Jedna z tých podmienok je, že musíte mať niečo naoperované. Už v podstate som sa blížil k takému jednému zákroku, volá sa to, že resekcia prostaty, robí sa to cez močovú trubicu. To je perfektná predstava, toto úplne. V anestéze sa to robí, hej, v anestéze. No a dostal som tú čest, že som išiel operovať rómskeho spoluobčana. No ako je u tých našich spoluobčanov známe, tak oni si vlastne zisťovali, že kto, ako, kto to ide operovať. A tak to robíte. Chceli to mať podkuté, hej? Chceli to mať podkuté. Chceme ich poznať. A počujem, ako sa po tej našej chodbe blíži nejaký dav, už potvorím dvere a teraz tam je 6-7 ľudí, rómskych spoluobčanov. Odborníkov. Vpredu, v toj zrejme syn ako vedúci. A už sa tak na mňa pozerá a hovorí, vy ste doktor Blažko? A vrajím, že áno. A je pravda, že idete operovať nášho otca? Ja vravím, že no, áno. A tak stále na mňa pozerá a hovorí, že môže sa vás niečo opýtať? Ja vravím, môžete, čo, jasné. Koľko vy máte rokov? A ja hovorím, že tak skúste uhádnuť. A on sa zase tak pozerá na mňa, že 38? Ja vravím, že tak koľko? Ja vravím, viete čo, že minulý týždeň som mal tak 29. On ho tak myklo ho. A teraz tak na mňa kúka a hovorí, ťažké štúdium, stres, nočné služby, to človeku nepridá, vieš? Asi bol tiež lekár. Pán doktor, a vy ste neuvažovali niekedy nad stand-upom? Lebo ste budete... vynikajúci. Ja, ale... U mňa to je známe, len rodičia chceli doktora, tak som musel. Ja som chcel byť herec. Nie je nič lepšie, ako keď je lekár aj vtipný, lebo tak to trošku spríjemní celé to vyšetrenie. Ale zase, keby si mu Vládko požičal okuliare, tak podľa mňa aj zakandidovať by mohol. Nie, tiež je tam... Ďalší! Skús mu požičať, no je tam taký nábeh. No počkajte, však ale počkajte. 5, 4, 3, 2, no. Pán prezident! Tajný host! Tak sa musíme dohodnúť, že kto, lebo už aj ja som mal chuťky. Vy máte lepší vek, tak. Hej, my sa už vidíme čoskoro. Doktor Peter Blažko je urológ a bol našim druhým hostom. Ďakujem vám pekne. Ďakujem.